Vedeli ste, že slovenskí študenti ešte nikdy nereprezentovali Slovensko na najväčšej biznis a marketingovej súťaži pre stredoškolákov na svete? DKGH je pripravená prepísať túto štatistiku a stať sa prvým slovenským tímom na International Career Development Conference ICDC, ktorá sa uskutoční 25. apríla až 1. mája v Orlande na Floride. Kto vlastne sme? DKGV je študentská organizácia zameraná na rozvoj podnikateľských, marketingových a líderských zručností mladých ľudí. Pripravujeme našich členov na rôzne marketingové, biznisové a ekonomické súťaže. Pričom ich zapájame do projektov a realizácie vlastných podnikateľských nápadov, aby získali cenné skúsenosti z reálneho prostredia. Čo je vlastne ICDC? ICDC je najprestížnejšia biznis súťaž pre stredoškolákov na svete, ktorá spája tisícky mladých talentov z celého sveta. Na tejto konferencii majú týmy príležitosť prezentovať svoje inovatívne nápady a súťažiť v reálnom biznis prostredí, čo im otvára dvere k medzinárodným skúsenostiam a kontaktom s poprednými odborníkmi v oblasti podnikania a marketingu. Pre nás predstavuje ICDC jedinečnú príležitosť, ako posunúť svoje hranice, získať cenné skúsenosti a ukázať svetu, čo dokáže slovenská mládež. Vaša finančná pomoc by nám pomohla pokryť registračný poplatok na súťaž a časť ceny letieniek do Ameriky, čím by sme výrazne znížili finančnú záťaž pre náš 11-členný tím zúčastňujúci sa na ICDC. Navyše, nadácia Vanda zaviedla matchingový program, vďaka ktorému za každé vyzbierané euro pridá svoje euro až do výšky 1000 eur. Ďakujeme. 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 Ďakujeme.